Kolegyne, kolegovia, ja skúsim tak vysvetliť tú pointu, alebo teda tú hlavnú myšlienku tohto predkladného návrhu, keďže nie je to úplne prvýkrát, ale aby sme si možno pripomenuli. Ale predtým by som povedal teda pár faktov, pretože vidíme, že tento zákon je stále aktuálny, stále nie je schválený, a preto ho znovu prinášame, pretože platobná disciplína je stále problém na Slovensku. Aj dnes ešte podnikatelia trpia na Slovensku kvôli neplateniu faktúr a zlej platobnej disciplíne. Nevedia sa dostať k peniazom za poskytnuté tovary a služby, ktoré teda dodali aj vyfakturovali, ale mnohokrát tie peniaze prichádzajú neskôr alebo majú problém sa k ním dostať, čo spôsobuje potom aj druhotnú platobnú neschopnosť. Deje sa to aj preto, že partneri, ktorým dodali tovar, im dlhujú zase ďalší a prichádza takéto reťazenie, ktoré je následkom práve tej zlej platobnej disciplíny, respektíve platobnej nedisciplíny. Je to niečo, čo je nejaký jav, ktorý treba riešiť a preto aj prichádza tento návrh zákona. Dnes, aj na základe prieskumu, ktorý robí európska renomovaná spoločnosť, je až polovica faktúr, ktoré sa na Slovensku nachádzajú, sa nezaplatia na čas. To je, myslím, že veľmi silný argument. A keď sa pozrieme teda na tú správu, ktorá je celoeurópska a samostatné krajiny sú tam rozobraté, tak si môžeme všimnúť, že platby zákazníkov voči firmám sú na Slovensku za rok 2018 to bolo najkratšie, ktoré sú ako keby po splatnosti. Potom sú business to business, čiže firma firmám sú druhé v poradí. A čo je také zaujímavé, že verejný sektor má práve tú najdlhšiu ako keby dobu, kedy ten priemernú dobu splácania svojich záväzkov. A v tom prieskume je ešte jeden zaujímavý údaj, a to je to, že čo sú hlavné dôvody oneskoreného platenia faktúr. A vychádzajú tu zo štatistik dve veci. Najviac je, že tí dlžníci sú vo finančných poťažiach, čiže buď nemajú teda tie prostriedky, to je to, čo som povedal v úvode, alebo po druhé sú to špekulanti, ktorí zámerne neplatia svoje faktúry. A vidíme v tom prieskume, že aj z roka na rok to rastie, že v roku 2017 to bolo nižšie ako v roku 2018, v ktorom je to vyššie. To, že vzniká takáto druhotná platobná neschopnosť, spôsobuje aj to, že vlastne ekonomika je brzdená, pretože firmy, tým, že nemajú dostatok financií, tak im to bráni investovať, bráni im to vytvárať nové pracovné miesta, bráni im to prinášať na trh nové výrobky alebo expandovať na zahraničné trhy. Lebo chýbajú tie peniaze, ktoré sú uviaznuté u odberateľov alebo u ich odberateľov, ako som hovoril, to reťazenie. Takže tie dôvody sú dva. Jedno sú špekulanti a druhý sú tí, ktorí nevedia spravovať svoje firmy. Na to, aby sme to vyriešili, tak prichádzame pomerne jednoduchým riešením, ktoré, hovorím, tu už zaznelo niekoľkokrát. A je to riešenie, kde zákon jasne stanoví, že firma nesmie uprednostňovať iné firmy pri platení faktúr. To znamená, dostanem faktúru, ktorá má určitú splatnosť, tej splatnosti sa musím držať a neuprednostním inú firmu, ktorej splatnosť je neskôr. Tak to znamená, že nemôžem teraz, chcem si kúpiť drahé auto, to síce má neskôršiu splatnosť, ale zaplatím to a potom mi neostane na to, aby som zaplatil dodávateľom za veci, ktoré mi dodali. Toto je práve ten nefér. Čiže ide o to, aby sa vniesla spravodlivosť, aby tu bol zákaz uprednostňovania. Zjednodušene povedané. Uplatňuje sa to práve na dátum splatnosti, to je len k tej technikálii, aby ste tomu rozumeli, pretože dôležité je, aby sme uchránili práve tých menších hráčov. Tí väčší hráči mnohokrát sa vedia dostať k svojim zákazkám aj práve preto, teda k svojim peniazom za svoje zákazky, aj práve preto, že sú väčší. Tí menší sú častokrát odsúvaní. Takže toto naozaj napráva, toto riešenie napráva nejakú takú tú krivdu, ktorá sa na trhu deje a ktorej sme svedkami a o ktorej hovoria aj tie štatistiky, ktoré som na začiatku povedal. Takže tým pádom
ak aj má nejaká firma, lebo tie dve skupiny sú špekulanti a druhé sú, že má nejaká firma finančné problémy, ak má finančné problémy, tak to pocítia spravodlivo všetci, čiže nie, že uspokojím najprv najväčších a potom tí malí, ako sme boli svedkami pred pár rokmi, pri vyplácaní malých živnostníkov pri stavbe diaľnic vlastne sa nevedeli domôcť svojich peňazí. Takže toto je opatrenie, ktoré má tomu zabraniť. Ďalší taký technický parameter tohto zákona je, že sa bude zverejňovať, či už pre SROčky, akciové spoločnosti v obchodnom registri a v živnostníckom registri pre živnostníkov, budú musieť nahlasovať firmy, ktoré meškajú s platbou. Čiže ktoré sú po splatnosti. Tie, ktoré všetko platia na čas, tie nemajú žiadny postih. Firmy, ktoré meškajú, musia nahlasovať na konci mesiaca vlastne dobu meškania a podľa toho bude to taký verejný register vlastne týchto dlžníkov, pretože dneska máme verejný register dlžníkov na zdravotné a sociálne, ale nemáme takéto niečo pri pohľadávkach voči súkromnému sektoru medzi sebou firmy. A toto vlastne, táto transparentnosť prinesie to, že každý, kto bude vstupovať do nejakého obchodného vzťahu, si môže pozrieť, aký ten jeho partner má kredit, akú má svoju platobnú disciplínu a podľa toho si rozmyslí, či s ním do toho pôjde alebo nie, ako si nastaví podmienky, či bude požadovať platbu vopred a podobne. Takže myslíme si, že to pomôže práve aj budovaniu takých korektnejších obchodných vzťahov a zároveň to bude aj tlak na tých podnikateľov, ktorí sú nepoctiví alebo šlendriáni a podobne, že budú tým pádom, už nebudú môcť požívať nejakú takú tú skrytosť toho, že sa to o nich nevie verejne a tým pádom tí noví, ktorí ich nepoznajú, budú takto ochránení, lebo automaticky si to môžu prekontrolovať. Takže toto je taká základná pointa aj tých technikálií tohto návrhu zákona a preto myslím si, že práve kvôli tej jednoduchosti tohto opatrenia a kvôli aj tomu, že to opatrenie naozaj prinesie okamžité výsledky, vás prosím o podporu do druhého čítania. Ďakujem veľmi pekne, skončil som.